trošku, tak ja neviem. Ja, weiter. Kommen Sie hierher. Ja, bitteschön, Herr Kavecký. Das ist Ladislav Kavecký, unser Kollege. Guten Morgen. Ja, takto nejak by to teoreticky mohlo vyzerať, keď by ste sa chceli vybrať z Devinskej Novej Vsi do Rakúska, pretože už tam čoskoro bude postavený nový most. Ladislav Kavecký, náš kolega, Dobré ráno. sledoval práve tú kontroverziu, poď vieš čo, aby na nás nesypalo, tú kontroverziu, ktorá je spomenutá a ktorá sa viaže na práve tento most, pretože Chuck Norris. Áno, a možno, že tým mojim outfitom som to chcel troška naznačiť. Ty si Chuck Norris, to super vidím. hrdina typu... Jemu sa ani nešimíka, jemu dokonca ani Ja nie... nie som. Jemu dokonca ani nie je zima, totiž to hovorí sa, že zime je Chuck Norris. To je pravda, to je pravda. Skutočne, ak sledujete, čo sa teraz rozputalo, taká v podstate veľká diskusia o tom, ako by sa ten nový most, tá lávka pre cykloturistov mala volať, no však Chuck Norris zatiaľ vládne, ale viem, že Devinsko Novomešťania, Devinsko Novovešťania, lepšie povedané, majú s tým veľký problém. Tak, nie je im to zrovna príjemné, totiž to ten názov je trochu recesistický, možno srandovný, možno tak poňatý s humorom. A samozrejme, že oni považujú takú významnú stavbu za hodnú mať nejaké honosné meno alebo meno nejakej osobnosti, povedzme z histórie Slovenska, alebo teda tých čas dávno minulých. Zistil som však veľmi zaujímavú vec a podľa mňa exkluzívnu informáciu pre divákov Telerána. Totiž to sa mi podarilo skontaktovať s človekom, ktorý tento názov vymyslel. Ktorý teda naozaj prišiel na ten Facebook. Je to stránka Bratislavského samosprávneho kraja, kde je hlasovanie o názve mosta a každý človek mohol pridať svoj vlastný nápad, ako by sa ten most mohol volať. A samozrejme, že ostatní za to mohli hlasovať. OK, takže to bol nápad jedného človeka. Čo to je zač? Nie je to úplne obyčajný človek. Ten človek je totižto administrátorom stránky, skupiny, ktorá má veľa členov, vyše 90 000 a tá stránka sa volá Sranda musí byť. To znamená, že oni robia občas takéto psie kusy v úvodzovkách a snažia sa troška ľudí rozveseliť. To znamená aj prinášať takéto recesistické aktivity. OK, takže zatiaľ je to v pozícii recesie, ale zase na druhej strane mám taký pocit, že už viacerí to neberú ako recesiu, ale sa s tým nejakým spôsobom identifikovali a vnímajú Chucka Norrisa nie ako B-čkového, alebo C-čkového, alebo D-čkového herca, ale ako pojem, ktorý má ľudí rozosmiať. Áno, určite. A Chuck Norris to robí sám zo seba, dokonca z toho, že o ňom kolujú vtipy a z toho, aká je legenda, si robí srandu. Inak momentálne je to 71-ročný pán, ktorý žije v USA. A nám sa dokonca podarilo zohnať kontakt na jeho hovorcu, na jeho oddelenia, ktoré majú na starosti predaj darčekových predmetov. No žiaľ, vyjadrenie priamo od Chucka sme nedostali. Kto vie, možno ak by sa naozaj dostalo k tomu, že ten most sa bude volať po tomto superhrdinovi, prišiel by aj na krst. Ja sa priznám, že ja by som to celkom privítal. Bola by to veľmi zaujímavá stavba s takýmto menom. Áno, v každom prípade to hlasovanie práve vidíme na obrazovkách a v ankete jasne zatiaľ to ako vyzerá? No, je vyše 7,5 tisíca hlasov za most Chucka Norrisa, kdežto za most Márie Terézie hlasovalo okolo 570 aj niečo ľudí. Aha, to je prevalcované. Áno, samozrejme, treba zobrať do úvahy fakt, že keď zdieľate odkaz na tej skupine, kde je 90 000 ľudí a vyzvete ich, aby hlasovali, samozrejme, že za to hlasujú. A títo ľudia si dobre uvedomujú, že ide o takú trošku ránu podpas pre všetkých tých serióznych ľudí, ktorí by to tak radi pomenovali. Áno, ale prečo by sme mali stále vždycky seriózny iba? Presne to je tá vec. Vyjadrilo sa v médiách a v svetových médiách, ktoré túto informáciu zverejnili, veľa ľudí, marketingových odborníkov, nakoľko tá mediálna hodnota výstupov a to dobré meno, ktoré sa celej myšlienke výstavby cyklomosta cez Moravu z Devinskej Novej Vsi do rakúskej obce Šlozov sa im zapáčila a jednoducho dostala sa taká popularizácia tejto myšlienke, že podľa mňa klobúk dole za takýto marketingový výkon. Z turistického hľadiska by to mohlo byť plus. Dobre, uvidíme, ešte sa o tomto porozprávame. Samozrejme, priatelia, môžete hlasovať, ale ja mám taký pocit, že aj tak sa to nebude volať most Chucka Norrisa, lebo Chuck Norris je mimoriadne kontroverzný. Napríklad má v poslednej dobe veľký problém so zákonom, lebo mu prišli na to, že ako 5-ročný zneužíval katolíckeho kňaza a to na Slovensku neprejde. No už ideme ďalej, ideme dovnútra, ideme cestovať.